Kamarát, že možno by aj zobral. Aké má ťahy? Aký má motor? No ťahy, ako ide. Dobre. 4 kW motor je, má ochranu proti vypáleniu a je tam stôl aj kôže. Aha. Dá sa píliť, aj dosky sa dajú píliť, aj drevo sa s ním dá píliť. No to je dobre. A aké je to asi veľké? 4 kW, no aké je to veľké asi, no, stôl je asi dlhý 1,30 m a zimku aj vysoký asi 1 meter. No to treba prísť pozrieť, no. Má, on je proti vypáleniu motora, ochranu má. Čiže motor sa len tak ľahko nevypáli. Všetko má, aj poistky, všetko. Aj kábleky mu 6 metrov. A kam to, keby sme to chceli ísť pozrieť, je to? Trebeľovce 78. A to kde je? To v akom meste, pri akom? To pri meste Lučenec. Aha. No tak porozmýšľam. Za koľko asi zhruba by to bolo? No, viete čo, ja som za to dal asi 12 000 korún, ale spustím na 8 000 by som mohol spustiť viacej nie. Potom to už by bolo veľa, viete. No to je oplatiť aj tá ochrana, keď tam je. No je tam aj ochrana, všetko, je tam aj sol, môžete píliť aj dosky s ním, aj kôži, aj na drevo, aj drevo môžete píliť s ním. Je železo. Prosím? Je železo. Železné je to, no tak je pravda, že tak. Má aj koliecka má a dá, aj také oje má, že dá sa ťahať. No dobre teda, tak my sa teda... Kedy by ste asi prišli, lebo zajtra robím a mám voľno, pondelok, útorok som doma. No tak ten útorok by možno sa dalo aj. Sa ešte dohodneme, teraz poriadne ešte zavoláme vám. Dobre, ale o koľkej asi by ste dobehli, no lebo... viete, tak ako, okolo podvečer, tak nejako by sme prišli. Dobre, tak potom prezvonte a budem vás čakať, dobre? Dobre, dobre zatiaľ. Dovi.